Vážené priateľky, priatelia, predstavujem vám video Propolis a moje skúsenosti. K Propolisu som prišiel asi pred 50 a 60 rokmi, tie začiatky, čo boli. A neskôršie, keď som včeláril, tak som sa dozvedel o liečivých účinkov Propolisu. Ale od tej doby, ako som s tým Propolisom pracoval, ako som sa liečil, ako som liečil celú rodinu a liečil som aj mojich kamarátov. A tie veci za tú dobu, ktorú som strávil s tým Propolisom alebo výskumu tom Propolise, tak som prišiel na také veci, ktoré chcem vám povedať teraz popredu. Propolis je medzinárodné slovo, značí predmesto. Propolis alebo propolisová tintúra je to prírodné antibiotikum, ktoré sa nedá predávkovať. To znamená, že keď nám lekár predpíše, povedzme, niektoré lieky, tak povie dvakrát za deň, alebo tak nejak, že to je presne tak vymyslené alebo odskúšané, že treba dvakrát za deň. Hej? Ale tým, že ten propolis je prírodné antibiotikum a nedá sa predávkovať, tak mám skúsenosti také, že ja, alebo rodinní príslušníci, alebo niektorí iní, lebo je to nenahraditeľné pri tých prechladnutiach, chrípka, kašel, tak je to veľmi dobrý pomocník, čo sa týka týchto chorôb. No a tým, že sa to nedá predávkovať, tak znamená, že pokiaľ máme taký stav, ktorý je ťažký, hej, že ležíme na posteli, že nemôžeme chodiť, tak mám to už odskúšané, dalo by sa to aj dokumentovať, ale není to potrebné. Takže keď mali také prípady, že nemohli z postele stať, tak čo už dávnejšie sa poznáme, tak som sa ten propolisovú tintúru som im daroval alebo predal, tak som sa ich prvé spýtal, keď boli tak chorí, že či máš propolis. Mám. Tak dávaj si ten propolis, paru kvapík, stačí 2 kvapky, aj každú pol hodinu do vody letnej alebo do čaju a takto si to užívaj, pokiaľ ti nebude lepšie. Keď sa ti to zlepší, tak už nemusíš každú pol hodinu, ale môžeš každé 2 hodiny, alebo 3 hodiny, alebo 3-krát denne, alebo 4-krát denne. Sám si to vyskúšaš a za 2 dní, keď sme sa stretli, alebo sme si telefonovali, ja som normálne z postele stal a normálne chodím a užívam ďalej ten propolis a nemusím ísť na ďalšie vyšetrenie. Ono je to najhoršie vtedy, keď chytí chrípka, obyčajná chrípka a nevieme, ako sa máme liečiť, alebo nevieme, či ideme ku doktorovi, alebo nie. A tá chrípka, keď sa nelieči, tak ona stále postupuje a ten stav sa zhoršuje. Čiže nastanú také prípady, ako som hovoril, alebo možno ešte horšie. Takže teraz ešte budem niektoré konkrétne prípady budem vravieť o tom propolise. Už som to šťastie aj vravel. Takže by som zdôraznil to, že pokiaľ nás tá chrípka začína len, to už väčšina ľudí vie, že človek je malátny, nevládze chodiť, tak to je začiatok chrípky. Hej? A tieto chrípky v prevažnej miere sú na vzostupe v tom období, keď končí jeseň, začína zima a potom, keď končí zima, začína jar. Tak my a moje rodine, aj tí, čo poznajú tú propolisovú tintúru, tak toto všetko im rozprávam. Takže už treba začať s tou propolisovou tintúrou
už v tých začiatkoch, keď cítime, že tú chrípku začíname mať, nie až keď vyjde ku takému vrcholu, že už nemôžeme chodiť, nemôžeme z postele stať. Takže to je, on je aj prevencia, aj liečenie. Takže je to veľmi dobrá vec. Takže ja a povedzme aj tí, čo ma poznajú, tak vôbec sa nestretávajú s tým, že je potrebné, aby sa očkovali, povedzme, voči tomu, aby nedostali chrípku. No ale to je len moja záležitosť alebo môj názor, tak neberte ma tam tak, že nebude sa chcieť nikto dať očkovať alebo tak. Nech si to každý vyskúša, nech sa rozhodne, predsa máme také práva, že môžeme, nemusíme o tomto rozhodovať, že musíme. Hej. Takže ďalšia časť by bolo zber tohto propolisu a povedzme tej tintúry, ten propolis sa rozpúšťa. Tak musím podotknúť to, že ten propolis v prvom rade musí byť kvalitný a to isté musí byť kvalitné destilát. Ja keď som niekoľko rokov sa krútil okolo toho propolisu, čo som nemal všetky informácie a zistil som ich sám. Na kvalitu propolisovej tintúry sú dve veci, čiže kvalitný propolis, ukážem to za chvíľočku, ako ho zbieram. A druhá vec, musí byť kvalitný lieh a ten lieh sa volá destilát, ktorý robím z medoviny. Z medoviny, ktorú som robil viac ako 40 rokov, tak sa mi podarilo posledných 5 rokov, že túto medovinu môžem dať aj na ochutnanie, prípadne darovanie, alebo predám túto medovinu. Zatiaľ, čo som ja, alebo aj tí iní zákazníci, čo mali medovinu, tak zatiaľ si ju pochvaľujú a povedia mi, že takú medovinu kvalitnú ešte nepili. To je tak na úvod. Teraz by som ukázal, ako ten propolis získavam. Takže tu mám dve pletivá. Jedno je hustejšie a druhé je rečie. Toto rečie pletivo, originál sa používalo na zber propolisu, ale je dokázané a ja viem, že toto sú veľké oká, kde v tomto propolise je veľa vosku. Takže toto drobné pletivo, keď vidíte, že tu je, tak to potom, tuto je všade propolis, kde sa pozeráme, hej, on sa potom, keď je mráz, alebo keď by nebol mráz, tak treba dať do chladničky a aby sa nám ten propolis nelepil, hej, na ruky a tak ďalej. Tak tuto mám pletivo, z ktorého už bol ten propolis odobratý. A to takým spôsobom, že keď je chladno, keď je pod nulou, hej, tak ten propolis mrvím asi takým spôsobom, že ho takto zroľujem a ho medzi prstami ako krútim alebo stláčam a ten propolis nám potom padá na podložku, ktorú potom zbierame. Takže to je úplne čistý propolis. Ten propolis potom, keď dáme dohromady, hej, z tej podložky, tak vyzerá asi takomto spôsobe. Neviem, či to dobre vidno. Hej, ale to sa dá pekne nabrať. No a potom sa dá luhovať do tejto kvalitnej, do tohto kvalitného destilátu. Ešte raz zdôrazňujem, že musí byť aj kvalitný destilát, aj kvalitný propolis. No, obyčajne, keď sme tieto sieťky nemali, alebo kto ich nemá, tak propolis sa zbiera na rôznych častiach úľa. Tam, kde sú dotyky rámikov, tam je propolisu veľa a potom na plieckach rámikov. Takisto je to propolisu tam viacej, ale nedá sa to porovnať zber propolisu, keď ho takto zbierame, ako na týchto sieťkach. Tam ho je podstatne menej a keď ho zbierame, oškrábávame z úľa alebo z rámikov, tak sa tam zoškrábu aj určité nečistoty, ktoré by nemali patriť
do tej propolisovej tintúry. No, propolisová tintúra, keď je urobená, tak sa doporučuje, a ja to tak robím, máme takúto fľaštičku, čo je obsah deci a to je tmavšia fľaška, takže tá propolisová tintúra je dobre, keď je tmavšej fľaši. A potom je na túto fľaštičku ide spraviť takéto kvapátko. Tu je potom vrchnáčik, keď sa zatiahne, tak sa to aj ako zablombuje táto fľaška, že nebola otvorená, že povedzme, že odo mňa alebo niekoho iného, že nebola ešte používaná. No a táto gumička, to znamená, keď sa tam zatlačí, nechce mu zatláčať, tak slúži ako kvapátko. Takže netreba to z tej fľašky bez toho kvapátka, keď je, tak netreba to dávať na lyžičku alebo kvapátko brať, ale to je priamo kvapátko na tej fľaške, že keď sa to zatlačí, prevrátite a máte jednu kvapku, dve kvapky, že pekne ich dať, porátate, to je veľká pomoc. Ja ho mávam ísť vo teplote a zatiaľ som nezbadal, že by bol dlho skladovaný alebo čosi také. Že by sa pokazil, v alkohole sa nepokazí však. Nie, alkohol, tam je alkohol. No ešte to by som chcel povedať, že ten destilát je vypálený priamo v pálenici, ktorá je evidovaná. Od toho mám aj v papiere, keby bolo treba. A mnohokrát sa ľudia pýtajú, na koľko percent alkoholu tam je. Tak ja používam alkohol, alebo ten destilát 80-percentný, pretože keď je viacej percent, alebo keď je tých 80%, tak z toho propolisu sa vylúhujú také látky, alebo všetky látky, ktoré sa potrebné na to liečenie pre človeka, alebo aj pre zvieratá. No niektorí chceli už 40%, aj sa predávajú, alebo 20%, no tak nikdy sa nelúhuje propolis, povedzme 20% alkohole, alebo 40% alkohole, ale v tom 80% alkohole. A keby sme chceli, že urobiť z toho 40% tintúru, alkohol 40%, tak by sme ho zriedili. Ale riediť by sa musel až vtedy, keď sa vylúhuje tej 80% alkohole. No a keby sme si to tak zhruba prepočítali, keď máme 80% tintúru, tak dáme povedzme 2 kvapky. Ak by bola zriedená na 40%, tak teoreticky by trebalo dať 4 kvapky. A tým pádom by sme neušetrili nič. Alebo 20% a tak ďalej, tak podľa toho by sa muselo viacej dávať tých kvapiek, aby bolo to isté. No, pri tej destilácii tej medoviny, ktorý premieňame na alkohol, tak nám vyjde, zo začiatku ide najsilnejšia a potom sa to tak urobí, že aby vyšlo čím najviac toho alkoholu 80%, hej, tak do toho sa potom to používa na tú tintúru. Tento destilát sa volá ako napríklad je marhuľovica, slivovica, tak tento destilát, keď sa robí z medoviny alebo páli z medoviny, tak sa to volá medovec. Ešte by som pripomenul, že tá propolisová tintúra sa môže pridať do mastičky, ktorú používate povedzme na tvár, alebo keď by ste mali taký suchý kašel, tak som to zase ja zistil, dám si na veľkú lyžicu olivového oleja, najlepší je ten taliansky, ktorý je robený alebo lisovaný za studená, 2 kvapky propolisu a 2-krát alebo 3-krát, keď si dám, tak hneď ten suchý kašel, ktorý mám, tak ma uvoľní. Takisto používam propolisovú tintúru, keď sa holím. Hej.
Takže keď sa oholím, dám si do ruky troška vody a potom si dám 2-3 kvapky tej propolisovej tintúry a potrem si po tvári. No a na tvári nemáme žiadne takú poškodenú tvár alebo čosi také. Takže ten propolis takisto môžu si aj ženy používať takým istým spôsobom, ako ja si to používam po holení. Takisto ak majú krémy nejaké na tvár, takisto kvapku, keď si dajú tej propolisovej tintúry a rozmiešajú si to, tak zistia, že tiež im to môže troška zlepšiť. Pred 40 rokmi som urobil taký letáčik, ktorý mám tu, ten bude odfotený potom, kde som čerpal z literatúry v prevažnej miere a boli tam aj niektoré veci, ktoré som tam nedal, aby to nebolo také zvláštne. Jednalo sa tam, že ten propolis alebo propolisová tintúra lieči aj niektoré druhy rakoviny. Tak to som nechcel tam dať, pretože nemal som s tým skúsenosti a poviem pravdu, aj som sa obával. Ešte by som doplnil, že ten propolis, aké mám skúsenosti, tak by patril do každej rodiny ako domáca lekárnička. Keď niekto ide na buď nejakú služobnú cestu, alebo obchodnú cestu, alebo športovec, aby mali tento propolis, aby mali po ruke, keď je treba. Stávajú sa také prípady, že sú napríklad také dôležité veci, ako je olympijské hry, alebo majstrovstvá sveta, alebo nejaká delegácia ide a jednoducho sa stane, že z týchto účastníkov kvôli onemocneniu, povedzme chrípky, že nemohol sa zúčastniť pretekov. No a keby tento propolista mal, aby vedel o tomto, tak by to ako bolo také, že normálne by mohol zabodovať buď tých majstrovstvách sveta, alebo olympijské hry, alebo taká návšteva niekde, čo je neodkladná, alebo svadba. Ktorý o tomto vie, tak toto oni robia, ale ktorý by nevedel, tak si to môže vyskúšať, že aj takýmto spôsobom sa dá predísť takým stretnutiam, ktoré by sa pre niečo alebo pre tú chorobu by sa nedali uskutočniť. Že by bol vyradený ten muž alebo žena, tak ktorí to už odskúšali si a majú to v krvi, tí to robia a není to písané o tomto, takže by som doporučoval, aby si takéto niečo, čo hovorím o tom, aby si to odskúšali a na budúce by sa riadili podľa toho. To je všetko. Ďakujem pekne. Ešte by som pripomenul, že tie videá, ktoré mám, tak mám veľa ohlasov zaujímavých. Potom mám telefonáty a stretnutia, čo ma podporuje a ženie ma dopredu. Tak asi tak. Ďakujem pekne za spoluprácu. Nech sa vám darí.